biskup, bratia kňazi, spoločenstva. Potešilo ma, keď pán farár Dušan Pecko pred časom prišiel za mnou s myšlienkou pripraviť online seminár o online pastorácii. Svätý otec František v dokumente Evangelii Gaudium píše o tom, aby sme mali odvahu ponúkať veci aj inak, ako sa vždy robili. Evangelizačný prísľub sa stane rozlišovacím znakom novej pastorácie. Možno viacerí z vás poznajú knihu Dynamickí katolíci od Matthew Kellyho. Vo štvrtej časti tejto knihy, ktorá má názov Teraz je náš čas, čas na zmenu, sa autor pýta, ako by sa mala cirkev zmeniť v 21. storočí. Hovorí o tom, že cirkev je priesečníkom medzi dvoma svetmi, medzi prirodzeným a nadprirodzeným. A preto sa pýta a hľadá odpoveď na otázku, ako uplatňovať trvalú pravdu Evanjelia v meniacich sa podmienkach každodenného života. Riešenie nikdy nespočíva v návrate späť, aj keď by sa mnohí radi vrátili do 90. rokov alebo do iných desaťročí 20. storočia, iní možno radšej do stredoveku, alebo obdobia, kedy cirkev čosi znamenala a mala vplyv, moc a prostriedky. Dejiny nás však učia, aby sme sa neobzerali naspäť, ale tvorili nové príbehy. Cirkev Kelly hovorí o tom, že Boh chce, aby naša budúcnosť bola veľkolepejšia ako naša minulosť. A preto sa znova pýtame, k akým úlohám Boh volá cirkev v súčasnosti. Ak sa pozrieme do Svätého písma, tak tam sa píše o tom, že dobrý hospodár dokáže užívať veci staré i nové. Čo to pre nás znamená? Kelly, keď uvažuje o tejto otázke znova a znova, tak hovorí o tom, že najprv potrebujeme ľudí oduševniť, nadchnúť a inšpirovať. Bez toho, aby im horelo srdce, nemajú šancu ísť ďalej. A potom hovorí o tom, že najpočetnejšia skupina, ktorá potrebuje našu pozornosť, sú pokrstení, ale nepraktizujúci, respektíve málo praktizujúci katolíci, ktorí hovoria o sebe, že sú síce veriaci, ale. A práve preto sa Matthew Kelly opiera o dva piliere obnovy. Aby sme sa stali duchovnejšími ľuďmi, že potrebujeme vzdelávanie a evangelizáciu. Ak sa pozeráme na mladých ľudí, pýtame sa niekedy sami seba, chceme ich pripraviť na život, alebo len na úlohu ozubeného kolieska v globálnej ekonomickej mašinérii. Našimi nepriateľmi sú nevedomosť a ľahostajnosť. A práve preto ma teší, že tento kurz si kladie dva hlavné ciele. Informovať a nadchnúť. Pred časom jeden regionálny týždenník priniesol rozhovor s Jozefom Možiešikom, riaditeľom katechetického úradu tu v Žiline, a redaktor sa ho pýtal na jeho prácu. A tak on mu hovorí o tom, že špeciálny prvok je katechéza dospelých. Dosť nám chýbajú formačné stretnutia pre dospelých kresťanov. Tu máme najväčší priestor pre zlepšenie. A redaktor tak uvažoval, darí sa vám zaujať túto skupinu dospelých kresťanov? Zdá sa byť v dnešnom svete nemožná misia, aby vám na stretnutia chodili pravidelne veriaci vo veku od 20 do 50 rokov. A Jozef Možiešik odpovedá a potom okrem iného hovorí, nemôžeme pracovať s dospelými ako s malými deťmi, čo sa týka formy i obsahu. Viac ako vyučovanie náboženstva v škole by sme chceli, aby rodičia učili vo viere svoje deti. Najprv to musíme naučiť samotných rodičov. A redaktor ako keby zle počul a tak hovorí, ďalšia nemožná vec. Súčasný rodič nemá pri toľkých starostiach čas na seba, nie to bôž na svoje deti. A riaditeľ úradu hovorí, je to výzva, ale dá sa to. A pokračuje v odpovedi ďalej. Keď som čítal tento rozhovor, tak som si uvedomoval, že koho to vlastne máme pred sebou, ktorí ľudia prichádzajú na svätú omšu
alebo sú pozvaní na nejakú katechézu. Im sa zdá nemožné to, čo my považujeme za štandard. A práve preto sa znova a znova pýtame, ku komu vlastne hovoríme. Tento kurz, tento seminár má byť online seminár o online pastorácii. A práve preto si tak asi spoločne uvedomujeme, že aj v budúcnosti hybridná pastorácia sa stane štandardom. To znamená, časť príprav k sviatostiam, či už k prvému svätému príjmaniu, k birmovke, alebo otázka prípravy snúbencov, sa možno čiastočne presunie do online priestoru. A týmto spôsobom táto hybridná pastorácia sa stane štandardom, že čo si ľudia vždy nájdu v tom digitálnom virtuálnom priestore, ku ktorému sa budú môcť vrátiť, alebo individuálnym spôsobom pristupovať, ale nech ponúkneme akékoľvek online digitálne kurzy a semináre, ten živý kontakt s človekom zostane nenahraditeľný. Jednoducho stretnúť človeka tvárou v tvár, to je to dôležité, lebo rozhrešenie a sväté príjmanie sa nedá poslať online. Veľmi pekne ďakujem kňazom a spoločenstvám za ich angažovanosť a nielen v tomto čase. Hovoria niektorí, že toto je taký divný, zvláštny čas. Aj toto je čas spásy. A tak prejdeme od udržiavania k misii. Vnímame to, že dotknúť sa srdca človeka je naozaj veľké tajomstvo. Dotknúť sa srdca človeka dokáže len Boží duch, tak nech nám v tom Pán Boh pomáha.